A század, amelyben születtem, kezdetén az ész győzelmének. De akkor slednej chvíle, pokiaľ budem môcť písať, chcem svedčiť, že v storočí, do ktorého som sa narodil, žilo niekoľko generácií, ktoré hlásali víťazstvo rozumu nad pokojím. A verili, že sila ducha dokáže pritrzniť túžbu lúzy po smrti. Snívalo sa mu o meste, kde sa narodila, žil a pracoval, kde poznal každú bránu. Šťastne sa usmieval, ako by sa práve vrátil zo záletov. To mesto preň otvoril jediný ozajstný rámec rodiny. Thank you.
egy bérházban töltötte. Náš dom na hlavnej ulici bol veľmi pekný a najmä dôstojný. Prvý naozaj moderný dom v meste. Bol to nájomný dom s podnájomníkmi, ktorých nespájalo priateľstvo. Mali však neodvolateľne niečo spoločného. Udiel ma zasiehlo nečakanie. Úplne ma skoril. Iba som vedel, že to už ďalej nevydržím a musím odísť. Navždy ani odvolateľne. Dodnes žijem medzi dvoma mladými. Medzi dvoma útekmi. Mal som 14 rokov. A ušiel som z domu. Let's go.
ty socialista! Tomu ty nemôžeš rozumieť, lebo si nadaný! Lenže ja nadaný nie som! Preto potrebujem národný socializmus! Teraz ide o nás, ľudí bez nadania! Toto je náš čas! Právne sa vracím na radu od prezidenta republiky. Tak to museli vetrat tedy. Dnes ráno ten panu prezidentu republiky přinesl štrúdl, podal návrh. Jo, návrh. Na přijetí demise ministrů komunistické strany, kteří odstoupí 20. února tohoto roku. Počkej. A současně jsem panu prezidentu navrhl seznam. Ty vole, je to tady. Osob. Čeho? Osob. Zkusí to ještě jednou, brouku. No. Osob, který mi má víti vláda doplněna a rekonstruována. No to je kokta. Mohu vám sdělit? Tak už se vydoj k lému. Díval. Thank you.
Hárok. Čakám povolávací rozkaz. Nesporím. Ani neodkladám. A vyšiel čas.